Priznám sa, že by som sa tešil, keby ho pustili. Aj som mu to odkázal. Tešil by som sa preto, aby sme sa mohli postaviť proti sebe ako chlap s chlapom. Nie odkazovať hlúposti spoza mreží a hovoriť druhým, že majú byť chlapi. On sám sa ako chlap nikdy nesprával. Hrdina bol len keď mal okolo seba niekoľkých chlapov, ktorí za neho vždy robili špinavú robotu a teraz na nich donáša. Doteraz nebol schopný sa priznať k vraždám, ktoré urobil. Napríklad krčmar z Tjelgartu býval asi o 10 domov vyššie od neho. Vraj išiel na cestu okolo sveta, z ktorej sa už nikdy nevráti, lebo je zahrabaný niekde pri Liptovskej Tepličke. Polícia to odložila a nepriznal ešte aj iné veci, o ktorých sa vie. Keď sa cíti byť takým bosom a hrdinom, tak prečo všetko zvaľuje na iných? 25 rokov je v base, kde sa vraj slušne správa a vraj sa zmenil. Ja viem, že sa nezmenil. Naopak, ešte viac baží po pomste. Doteraz sa vysmieva zo smrti iných a baví sa na to. Zastrelili jedného cigáňa, posadili ho do auta, poliali benzínu a auto spustili dolu kopcom do rieky. Chlap zhorel, ostali len nohy, ktoré boli vo vode. Ako správny vrah bol si poplakať na pohrebe. Príhodou, že chlap, ktorý nemal ani meter a mal 8 nohy, dlho morbídne bavil celé Slovensko. Keď zomrel Milan Lučanský, ktorý ho dostal do basy, tak sa z jeho smrti vytešoval, znevažoval ho a vysmieval sa tomu. Takto sa vytešuje a dáva to všeobecne na známosť aj zo smrti iných, tak ako sa zmenil. Myslím si, že Černák nikdy nebol a ani nie je žiadny hrdina. Keď boli 5, 7, 10, tak hrdinom bol. Rozpráva, že treba sa čelom postaviť k svojej minulosti, ale on sám sa k svojej minulosti čelom nepostavil. Vyzýva iných, aby priznali svoje skutky, a on sám ich nevie priznať. Priznáva len to, čo mu už dokázali. V mojom prípade napríklad 4-krát klamal, čo som mu dokázal. Aký on je hrdina. A mne odkazuje, že som plačko. Ja si myslím, že je ešte horší ako bol, ale v podaní, že útočí na každého. On ide hovoriť niečo o sebareflexii. Veď nepriznal ešte zavraždenie Vlčeka. Napadá Kromku, kde koho. Vraj Kýblovi chýba sebareflexia. Jemu nie, že chýba, on ju vôbec nemá. Nepriznal viacero vecí, takže je v podstate rovnaký, aký bol. Ale ja mu prajem, aby ho pustili. Všetkým hovorí, aký on je chlap, tak ak ho pustia, tak si to môžeme chlapsky rozdať. Ozaj chlapsky, športovo. Môžeme si to naplno rozdať v klietke. Keď tam môžu bojovať takí exoti, ktorí ani nevedia boxovať a naplňa haly, prečo by sme to nemohli urobiť my? Bol by to duel, ktorý by si radi možno pozreli aj mnohí ľudia. Som na to pripravený, ale nie po jeho. Tak, aby prišli 5, 6, museli by ma chytiť, rozfakliť nožom a ešte odrezať hlavu. Tak nech vyjde von a nech je hrdina. Takto verejne ho vyzývam, nech si svoje spory vyriešime chlapsky a nech to všetci vidia. Je to 50/50, či ho z väzenia pustia. Konečné slovo má sudca. Bude posudzovať určite aj jeho skutky, ktoré mu len prisudzujú a nepriznal ich. Neviem, aké posudky a k tomu ich dal. Pravda je, že si odsedel 25 rokov bez väčších excesov. A to chce veľkú sebadisciplínu. Veľkú službu a PR mu robí jeho priateľka, ktorá sa tiež neštíti ničoho. Na arm wrestling ma do Prahy prihlásila moja mama.
Ja som vtedy ani netušil, že je to šport. Prišiel som tam medzi elitu, ktorá na mňa pozerala cez prsty a ja som ich všetkých porazil. Vyhral som a odišiel domov. V novinách o tom vyšiel veľký článok a na základe toho si ma vyhľadal Mikuláš Černák. Do hotela Gerlach prišiel za mnou na starom rozbitom bavoráku s pár chlapmi. Vystúpil na parkovisku vo vyčaptaných špičákoch a Házi hovoril, že sa chce so mnou zoznámiť. Háziho som poznal od svojich 16 rokov a takto došiel s ním pred hotel Gerlach. Tam sme sa zoznámili a v podstate to bolo niekedy v 92. alebo 93. roku. Pôsobil na mňa ako chlapec z dediny, ale musím povedať, že bol slušný. Nebol výstredný a zaujímal ho výlučne šport. Ja som vtedy robil kulturistiku, športovú, takže tam sa mi darilo v rámci toho športu. Taktiež ma mohol vidieť niekde v časopisoch v reklamách. Tak som mu imponoval týmto. No takto začalo naše priateľstvo. Naše kontakty s tým, že chodieval ku mne do hotela. Tam sme spolu trénovali. A hovorím, pokiaľ v tých začiatkoch bol sám, tak nikto nevedel, ani ho nepoznali nejak výrazne. Až potom rokmi to začalo naberať iný kurz. Ale v podstate tie začiatky boli také, ako som teraz opísal. Chcel cvičiť a pracovať na sebe. Vtedy nepil, nefajčil, nefetoval. Mal silu aj odhodlanie. Figúru síce na estetiku kulturistu nemal, no všetko potom išlo úplne iným smerom. Počas našich stretnutí došiel aj so svojimi kamarátmi, ktorých som začal spoznávať. Takže to bola fúra kamarátov. Väčšina z nich už nežije. No a tam som začal vnímať aj reči, že v podstate niečo sa udialo, niečo urobili. Nepripisoval som tomu nejakú pozornosť, ale spozornil som vtedy, keď opisovali detailnejšie určité veci. A vtedy som si povedal, hop, nejak sa to vymýka spod kontroly a začína mať dočinenia a poznávam ľudí, ktorí nemajú problém niekoho zavraždiť. Podľa ich rozprávania a príbehov, ktoré rozprávali. Musím povedať, že začiatkom tých 90. rokov to tá polícia bola úplne bezzubá a naopak spolupracovala aj s týmito ľuďmi, alebo dala sa kúpiť. Takže oni mali dokonalý prehľad o určitých výpovediach, takže boli dobre informovaní.